Vraj ma potrebujete. Ako sa to vezme? Moralizovať o niečom, o čom nič nevieš, ti nepristane, Filip. Najmä nie nad umierajúcou pacientkou. Vidíte? Takto vyzerá žena, ktorej muž ublížil naozaj. Niekam tým smeruješ? Nie, ja len, že veľa žien si o svojich mužoch vymýšľa somariny a môžu byť rady, že nedopadnú takto. Ak si myslíš, že ma budeš zastrašovať? Zastrašovať? Vy to počujete? Tu si človek ani nemôže otvoriť ústa bez toho, aby nebol hneď beštia. Počúvaj. Nie, vy počúvajte obidvaja. Ak máte nejaké problémy, tak si ich riešte na súde alebo na nejakej terapii. Nie na sále, ďakujem. Pardon. Takže treba zrevidovať dutinu brúšnu. Odchádza nám. Schodík. Bože. Ty vieš, že ja som ateista. Veď sa k tebe ani nemodlím, do kostola nechodím. Ani prežehnať sa neviem. Ale teraz niečo od teba potrebujem. Potrebujem, aby to dievčatko bolo naše. Ty vieš, že ja pre svoju vnúčku robím všetko na svete. Nechcem, aby sa dostala do nesprávnych rúk. Tak dúfam, že vieš, čo robíš. Máme ju. Ďakujem Bohu. Ďakujem ti, Bože. Super práca, Filip. Aj ty, Hanna.